Český prezident na návšteve v Čile neodolal protokolárnemu Peru. Kamery zaznamenali, ako Klaus otvoril púzdro ležiace na stole, vybral z neho milostivá videla pero, pozrel si značku a spokojne pokýval hlavou. Vzal pero do pravej ruky a obe ruky spustil pod stôl. Pod stolom si ho preložil do ľavej ruky a vložil do ľavého vrecka na saku. Obe ruky vyložil na stôl, zavrel prázdne púzdro a odsunul ho spokojne od seba. Ale ste to videli? Čudné, že no, taký perfekcionista si nezobral aj púzdro. Však to je ako keby som si ja vzala, čo ja viem, víno bez fľaše. No. Ale ľudia majú, politici zvlášť, radi pekné veci, pekné drobnosti. To Vladimír Mlynář spomínal, že bol na návšteve u prezidenta Novotného. Popíjali kávičku a aby reč nestala, tak on pochválil, že máte krásny servis. A pani prezidentová povedala, že áno, to je z pozostalosti Vladimíra Klementisa. No? Viete, no, to je ťažko, ako ľahko teda odsudzovať, ale skúsme to pochopiť. Tak. Áno, áno, ľudský, ja áno, som úplne vážne. Tiež na to keď takto. Keď si uvedomíte, že sú veľké krajiny, veľmoci, ktoré, a sú tam prezidenti, ktorí majú obrovské právomoci, a potom sú malé krajiny, je ktoré... Obrovské pera. No tak, áno. A tiež sa dajú k tomu sa vrátim. No. A potom sú tie predstavené malé krajiny a menší prezidenti, ktorí majú menšie právomoci, no tak tiež túžia urobiť veľké veci. Áno. Keď si uvedomíte, že Abraham Lincoln prispel lvým podielom k tomu, že otrokárstvo skrátka šlo do zabudnutia. Reagan sa obrovským podielom zaslúžil o to, aby padla železná opona. Aj spolu s Gorbačovom čiastočne, dá sa povedať, áno. No a čo takýto malý prezident malého štátu tiež chce, aby bol svetový, no tak musí urobiť niečo, čo žiadny prezident doteraz neurobil. A žiadny po ňom už znajú, čo pravdepodobne nikdy neurobí. Šlohne pero v priamom televíznom prenose. No to je úžasné, no ale bude sa o ňom hovoriť aj o 50 rokov, tak toto by ani Reagan nedokázal. Ale musí, treba povedať, že aj my sme sa troška priživili na jeho sláve, ako Slováci, Slovensko, lebo čítal som reakcie, to bol naozaj hit na svetovom internete, všetkých to bola špička a boli diskusie a jeden neinformovaný Američan napísal, aha, kleptoslovakien. Zase mi... Budem sa hovoriť, malý prezident dáme s takým perom. Presne tak. Ale to je to, akože ja chápem, že to neprekonal, no, že ho niečo proste neprekonal to a musel to ukradnúť, ale ten spôsob dofra sa však jeden prezident, takýto amatér, nie? Amatér, je to amatér. Úplne, keby to vieš, urobil, mne to pripadalo, my sme ako deti, keď sme boli v lavici, tak sme chceli zjesť desiatú a ešte učiteľ otravoval, tak sme mali rožok a... Tak sme odhrizli a potom som ešte vedľa podala a potom zase takto. No mne to pripadalo jak taký malý chlapec. No, ale... To sa dá krásne... Ale predstav si, ale že by bol to pero zobral normálne a takto si ho dal do vrecka, no a potom ešte aj púzdro. Na tom bolo? Ale teraz, keď si uvedomíš, že najprv taký ten nenápadný, skúmavý pohľad do okola, potom nenápadný pohľad na to pero, potom ho zobral, uználivo pokývala hlavou, zatiaľ čo všetci počúvali toho prezidenta, no. A potom tú ruku spustil dole. Strašne. Nenápadne. Potom spustil druhú. Potom tu bolo vidno tú cestu, tak a to napätie v očiach, tá nenápadnosť, ano. Potom do toho vrecka. Potom taký úľava, zavrel púzdro, aby nezistil, že chýba pero. Čo viete? A potom začal počúvať, čo hovorí. No to bolo... Geniálne. Keby to takto neurobil, tak to na tom internete neobletí svet, lebo tak čo by to znamenalo zobrať pero a strčiť si ho tam, kam patrí však? No. Ale zobrať, preniesť po poslu a dať si ho, kam pero nikdy nebýva. Akože mimovoľne, keď mimo, si ako no, odkávne. No, to bolo... Ja, toto vyberieš... No, skrátka hodné prezidenta, no. Teraz to poobzeráš uznanlivo, teraz, jak to bolo, v ľavú ruku, dole, pravú.
Tak, ešte do vrecka. Ja byť prezident som si nerobím, tak vidím púzdro, poviem, o, aké pero, rozťahovacie, nádherne pokývam hlavou, ale som predsa prezident, tak ho tam vrátim a potom ocestujem do Čiech. A to ma nezaujíma, že čínsky prezident zistí, že tam nič není. Ty si kúzel. To vidíš? Videl si to? Takže úplne náhodou ho má za golierom Olinka. Tak ja tu mám ešte niečo, som si poznačila, ale po tomto vystúpení Borisovom. Pán Kaško hovoril, že sa k tým perám ešte vrátime k takým tým v inom rozmere. Ja už som to povedal, tak nenápadne. A tebe to chýba, Marianko? Nie, ale že aj Česi si to všimli, lebo jeden sa tak ako posťažoval, že pre Boha, keď bol to Polánek u Berlusconiho v tej jeho vile, čo tam boli tie orgie, tak ho odfotografovali holého, nahého aj s tým jeho pérom. A teraz zas, tak povedal, pre českých štátnikov sú pera osudové. Ale zmenili jedno, pamätáte sa to slávne Masarykové heslo, nebáť se a nekrást. A teraz je to inovované, nebáť se a ukrást. Ale výborné, že tam vlastne pán prezident Klaus mal predtým prejav, kde spomenul aj to, ako je hrdý na svoju republiku, pretože euroval sa správa chaoticky a tak ďalej. Ďalšie krajiny prepadajú. Euro nemôže nejak výrazne klesnúť, kdežto oni nepodľahli trendu, nemajú euro a majú vlastnú korunu. No. A hneď potom... Ja, to je...